Budeme potrebovať mleté meso, žlotky, pečivko nakrájané na veľmi drobné kocky, petržlenovú vňať, lieskové orechy, strúhanku, francúzsku horčicu, grilovacie korenie, oregano, soľ, mleté čierne korenie a sézam. Môžeme sa pustiť do práce. Ako prvé si mäsko nasolíme. Pridáme čierne korenie, ktoré si takto namelieme. Pridáme trošku grilovacieho korenia. Oregano. Rozdrobíme ho medzi prstami, aby pustilo lepšie arómu. Krásne voní. Kto má čerstvé bylinky, môže samozrejme aj čerstvé dať, ale ja momentálne nemám. No a takto mäsko premiešame. Teraz si pridáme horčicu. Také dve lyžičky. Teraz si dáme žltka. Môžeme teraz pridať veľmi na malé kocky nakrájané pečivo. Alebo toastový chlieb, celozrný, biely, aký máte akurát po ruke. To je trošku na zahustenie tejto konzistencie, aby sme to nemali veľmi riedke. Ale nepoužila som bielka, pretože bielka by nám to veľmi zriedili, to mäsko, takže len žlotka. To sa nám pekne spojí. Pridáme petržlenovú vňať. To nám urobí peknú farbu. V tom mesku. No a nakoniec pridáme lieskové orechy. Je to zaujímavá kombinácia s tými lieskovými orechami, ale to mesko bude ešte formované do takých malých guličiek a je tam veľmi chutné a efektné. Nie je to klasická fašírka, je to niečo trošku iné. Mäsko máme teraz dobre premiešané, necháme ho chvíľočku odstať a budeme pokračovať. Ja som si tu teraz pripravila misku s vodou, keďže budeme tvarovať guličky, aby sa nám lepšie tvarovali, keď sa nám to bude lepiť na prsty, aby sme si mohli namáčať ruky. Tu máme strúhanku so sezamovými semiačkami zmiešanú a v tom budeme guličky obalovať. Naozaj to majú byť malé guľky, nič veľké. Zatiaľ vodičku nepotrebujeme, sa nám to nelepí. Takto pekne obalíme. No a takto pokračujeme, kým sa nám neminie všetko mäsko. Takže po malej chvíľke námahy máme naše party guličky pripravené a už len šup s nimi do oleja, buď na panvicu alebo do fritovacieho hrnca.
Ja ich budem dnes robiť vo fritovacom hrnci. Nenasajú tam toľko tuku a sú oveľa rýchlejšie hotové. A takto vyzerajú naše party guličky už po opražení. Sú krásne hnedé, sezam zostal biely, vonia to nádherne a môžeme podávať. Podávame buď s nejakou omáčkou, len tak ako jednohúbky. Dobrú chuť!